Ahojte, som strašne rád, že si môžeme ukázať ďalšiu našu prestavbu. Dnes to je naozaj poriadna raketa. Ako môžete vidieť, prestavovali sme Mante GE v najdlhšej verzii 740 v H2 výške, ale vidíte, že tu je kvantum offroadovej výbavy, vrátane strešnej záhradky s terasou, stánom na spanie, do ktorého sa dá vojsť znútra. A naozaj je tu veľmi veľa vecí a ja sa strašne teším, že si ich môžeme ukázať. Takže ak ideme robiť výčet celej tej doplnkovej offroadovej výbavy, tak máme čo robiť, poďme sa do toho pustiť. Môžete vidieť, že máme krásne offroadové kolesá, máme šnorchel, celá spodná časť, vrátane predného zadného nárazníka a kapoty je v Raptorovom nástreku. Ochranný rám, pod ochranným rámom máme naviják, v maske máme zabudované prídavné svetlá, hore máme LED-kovú rampu, zase celá spodná časť je v Raptorovom nástreku. Na celej záhradke máme takisto svetla dookola, aby sme vedeli prisvietiť bočný rebrík, aby sme sa mohli dostať hore na terasu, tu si ukážeme, je perfektná naozaj. Máme rozšírenia stien, aby to teda dizajnovo vyzeralo krajšie, samozrejme zvnútra máme trošinku viac miesta, kopec okien a v zadnej časti máme držiak na 4 bajky. Ten je fantastický, určite ho väčšina z vás pozná, tu sa uchytí predné koleso, sám sa zdvihne, potom sa už bicykel iba upne a obrovitanský box. Takže ďalší úložný priestor. Ešte nájsť do piesku, tie ešte uchytíme. Exteriér sme si pozreli, ten je naozaj brutálny, teraz sa pôjdeme pozrieť do interiéru, ten je krásny. Vítajte vo vnútri. Ako som sľuboval, že interiér bude krásny, tak sa môžete pozrieť, že naozaj je dizajnový, veľmi dobre zladený a takisto aj pôdorys je spravený trošku inak, ako sme zvyknutí. Už samotné sedenie, na ktorom ja teraz sedím, je spravené trošku inak. Máme tu na pevnú sedačku s 2 bezpečnostnými pásmi, ale zároveň je spravená do L-ka. Myslím si, že takisto veľmi pekne dizajnovo zladená, s opierkou, tak aby sa dalo sedieť a pozerať sa smerom von. A máme stôl na teleskopickej nohe, ktorý vieme posúvať všetkými smermi a tým pádom vieme sedieť naozaj všetci 4 veľmi pohodlne. Keď sme sa bavili o dizajne, môžeme vidieť, že aj skrinky sú spravené inak ako štandardne. My máme väčšinou urobené oble, teraz sú hranaté, myslím si, že to vyzerá naozaj veľmi dobre. Keď sa ešte dostanem teda k sedeniu, tak ja mám teraz pod zadkom zabudované kúrenie Truma kombi diesel naftové. Pod týmto sedením máme ešte celkom veľký úložný priestor. Haňacká palubovka je takisto veľmi pekná. Otočné sedačky vodiča spolujazdca vytvárajú naozaj veľký priestor na sedenie. Ja by som sa ešte zastavil v tejto časti. Pri tomto veľkom paneli, ktorý vidíte, zase je to trošku iné, ako robíme štandardne. A v tomto aute sme spravili celé ovládanie techniky elektriky a sledovanie všetkého, čo v aute máme, systémom Revotion. Veľa z vás o tom určite už niečo počulo. My takisto, ale priznám sa, že toto je prvé auto, v ktorom sme ho zabudovali. Je to veľmi komplexný systém ovládania, ktorý má strašne veľa funkcií, od ovládania svetiel, cez zapínanie kúrenia, čerpadla, chladničky, sledovania odberov, stavy nádrží až po plynový alarm. Takže naozaj veľmi komplexný systém, s ktorým sa aj my musíme pohrať a potom vám ho celý poukazujeme. Bavili sme sa o inom pôdoryse, trošku neštandardnom, takže čo tu je dôležité je to, že v tomto prípade máme chladničku zabudovanú za kúpeľkou a vďaka tomu sme získali priestor na to, aby sme mohli urobiť naozaj dlhočíznu kuchyňu. Takže vyzerá veľmi dobre, veľmi pekne. V prednej časti máme výklopný stolík, za stolíkom máme takto zabudovanú a utopenú drezovú výlevku, ktorú máme prekrytú doskou, takže potom máme veľmi veľkú plochu. Máme tu indukčný varič na 230, máme venič, takže samozrejme môžeme variť kedykoľvek a ešte máme stále obrovitanský priestor na to, aby sme tu mohli čokoľvek pripravovať. V spodnej časti 6 šuplíkov plus prídavná skrinka, že naozaj priestoru a badej. V zadnej časti je elektrická posteľ, má dĺžku 1,85 m, vidíme, že tam ešte dozadu k dverám je nejaký priestor, ale samotný madrac je 1,85 m. Keď ju zdvihneme, tak môžeme vidieť, že pod touto posteľou máme ešte jedno núdzové lôžko. Trošku si tam prisvietime, aby to bolo vidno lepšie. Takže tu je ďalšie lôžko, takisto 1,85 m na dĺžku, 1,80 m na šírku, čiže dvaja dospelí úplne v pohode. Teraz je samozrejme svetlá výška spania trošku menšia.
Takže keď si ukážeme, ako to vyzerá, myslím si, že zhruba v tejto polohe by sa dalo spať. Vtedy samozrejme hlavy sú na tejto strane, tak aby sme mohli zmestiť nohy pod skrinky. Teraz sa mrkneme na to, ako vyzerá spodná posteľ, respektíve ako zo spodnej postele dokážeme spraviť sedenie. Takže keď vrchná ide úplne na vrch, dostaneme sa k spodnej, vidíme, že stredové časti sú samostatné madrace a to sú vlastne naše operadlá. Jedno operadlo. Druhé operadlo. Takže spodné sedenie vyzerá asi takto. Možno si vravíte, čo je to v strede, ten smiešný box. Takže keď sa poďme pozrieť od zadných dverí, máme tu na vysokozaťažových výsuvoch osadený box. Najprv to chcela byť plošina, nakoniec sme z toho teda spravili box. Ešte si zákazník určí, kde bude chcieť mať deliace steny. Takže keď sa tu sedí, máme nohy v boxe. Ale myslím si, že stále je to útulné, funkčné, no na viacero spôsobov. Teraz sa mrkneme na kúpeľku. Je trošku iná. Určite vidíte, že nemáme vaničku, zákazník vaničku nechcel, ale pozastavil by som sa nad veckom. Toto je spaľovacie vecko Cinderella, spaľovacie na naftu. My sme ho zabudovali prvýkrát, som strašne zvedavý, ako budú zákazníci spokojní, teším sa na dojmy. A mohli ste si všimnúť, že máme umývateľko, ktoré je položené trošku nižšie, pretože sa bude využívať ako bidet. Inak klasický skrinka, zrkadlá, polička. Myslím si, že rozmerovo veľmi dobre. Ešte vidíme, že tu nám máme dosť odkladacieho priestoru, takže máme jednu skrinku nad veckom s veľa vložnými priestormi a s 230 V zásuvkou. Ešte máme jednu skrinku, takisto zapustenú v stene, takže úložného priestoru je naozaj dosť. Za kúpeľkou chladnička, v tomto prípade sme zabudovali 150 litrovú chladničku Vitrifrigo. Tá je perfektná v tom, že teda tých 150 litrov je naozaj už veľký objem a stále je ale len 45 cm široká, takže neberie až tak veľa miesta. Samostatný mraziak, dolu máme ešte samostatný šuplík na fľaše, na zeleninu, takže naozaj veľmi veľká. Nad chladničkou nám ešte vznikol priestor, kde máme teda zabudované dve 230 V zásuvky, dá sa sem umiestniť kávovár, takýto krásny malinký, ako máme my. Konvica, čajník, čokoľvek, takže naozaj celkom slušné miesta. Ešte sa mrkneme na to, ako sa vieme dostať hore do strešného stanu a na terasu, stadiaľto z interiéru, takže dáme si dole posteľ. Tak super je, že na prechod sme použili vlastne rám z okna midi heky. Takže ten má stále ešte aj sieťku proti hmyzu, aj clonu proti slnku, takže z interiéru ani nemusí byť vidieť, že je tam nejaký prechod. A poďme sa pozrieť hore. A môžeme chillovať. Sme hore na streche v stane, vylezli sme vnútrom. Musím povedať, že naozaj ten výhľad je parádny, je úplná tma, ale svieti nám mesiac a videl som to často na výstavách, ako ľudia sedia hore na tých terasách. Teraz sme v jednom takom aute a stane my a musím povedať, že je to úplne úžasná atmosféra a naozaj ten stan je priestranný, veľký, terasa je úžasná, takže je to naozaj paráda.